Čaute Timo Players, vítajte späť na Timo Plays. Dnes sa vraciame do Brookhaven, pretože ma banka dostala obrovský revamp. Poďme zistiť, čo sa všetko zmenilo. Takže sme pri novej banke. Pozrieme sa, ako vyzerá zvonka a čo sa zmenilo oproti starej. Wow, to má už dokonca aj logo ako tie ďalšie. Ideme donútra, pozrieme všetky miestnosti a nové detaily. Najprv ideme tu. Tu je niečo nové. Tak toto je dobre a lepšie. Okay. Takže idem pre kartičku zelenú kovú. A tu počkej, his banker a tu je tá kde sú tie peniaze. To sa nekohneme, lebo inak to môže byť lúpež. No tak ako. A teraz skúsime nájsť. Čo? Prišiel. Dobrý deň. Kto to je? Toto je dobrý deň. Fuj. Tak poď. Takže nebudeme hľadať tajné miesta. A teraz ide hodnotenie. Za mňa tento bank ramp dostáva 9 z 10. No, postavím sa tu pred bankou a toto bol nový bank ramp Brookhaven. Nie. Ak chcete ďalší Brookhaven update, treba ten, ktorý zajtra bude, tak dajte like a odber Timo Plays je späť.